Ahojte, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Nachádzam sa na našom dvore, kde realizujem väčšinu svojich projektov, konkrétne na tomto chodníku a tu na tejto tráve. A keďže je september, za chvíľku tu bude zima, tak som sa rozhodol, že z tejto stodoly, mimochodom video z rekonštrukcií si môžete pozrieť tu, z tejto stodoly si chcem spraviť plnohodnotnú dielňu. Tak vám to idem ukázať. Nachádzame sa v našej stodole, kde boli ustanené kozy, keďže kozy sú už preč, nakoľko kozy zaberajú dosť veľa času a ja mám toho času málo, tak som sa rozhodol, že kozy dáme preč a ja si z tej stodoly urobím dielňu s nahrávacím štúdiom, kde budem nakrúcať projekty, návody, ako si čo dokážete urobiť. Tu je ešte taký priestor, kde kozy v zime spávali, to by som chcel celé vybúrať, zvýšiť to a spravím z toho takú L-kovú miestnosť. Skrátka je tu roboty ako na kostole. Predtým keď bola zima, som tie projekty realizoval v našej kotolni, kde je dosť málo miesta a máme tam techniku, máme tam kotol, mám tam akumulačnú nádrž a nechcem, aby sa tam veľmi prášilo. Tak som sa rozhodol, že ten priestor bude niekde inde a vyšlo mi z toho táto stodola. A súčasťou tohto projektu sa môžete stať aj vy, ak ma podporíte ľubovoľnou čiastkou na tomto linku, pričom všetky vyzbierané peňažky budú použité čisto na túto dielňu, na osvetlenie, aby tie videá boli aj kvalitnejšie, aby aj ten obsah bol lepší. Samozrejme, ja budem na sebe pracovať, aby som sa lepšie zdokonalil. Krátka by som to chcel mať do mesiaca hotové, všetko budem robiť svojpomocne, uvidím ako mi to pôjde, nejaké lepidla mám, aj nejakú dlažbu mám, je tu dosť roboty, ale verím, že s vašou pomocou to zvládnem. Tak ja sa teraz pustím do vypratávania, spravíme si tzv. Čistý list, aby sme si vedeli všetko rozmiestniť, čo kde bude, nejaké zásuvky, elektrika, osvetlenie. A ideme na to. Tak mi držte palce a vopred vám ďakujem za každú podporu. Mimochodom, aby som nezabudol, keď už bude dielňa na komplet hotová, tak neviem na ktorej stene, skrátka v pozadí, keď budem natáčať, bude meno každého jedného, ktorý ma pri tomto projekte podporil. Takže je to aj vaša dielňa, moja dielňa, je to dielňa pre vás. Tak ja sa im pustím do práce. Thank you.
Tak dostal som sa už do takéhoto štádia. Tu bude uložený priestor na drevo. A toto som už vybúral. A idem sa pozrieť, čo je pod tou drevenou podlahou. A určite tam bude niečo zaujímavé. A je tam veľká jama. Preboha. No takého. Tam čo nahádza. A Lucka chcela pivnicu, tak jej spravím malú pivnicu. Pôvodne som sem chcel dať betón, no asi by sem išiel strašne veľa betónu. Tak uvidím, ešte popremýšľam, čo tam dám. Ľudka rozhodla, že to dáme do roviny, vylejeme betón, po obvode dáme DTčka, ktoré budú na takejto úrovni a dá sa tam nová drevená podlaha. Takže bude aj pivnica. Ináč neviem, na akom základe mi to drží. Ten základ treba spevniť, lebo je celý rozpadnutý. Tak aj im to bude treba zabetonovať. Tam je možno 5 cm do vonkajšej strany, ale je tam dosť chladno, takže myslím, že ako pivnička taká malinká by mohla byť. A to je už na dnes všetko a pokračujeme zase zajtra.